Čaute, u dnešného videa, ja som Lord a dneska tu máme novú hru Robloxa, to Bike of Hell. Dávajte like a odber a my ideme na to. Dámy a páni, máme tu hru Bike of Hell a my si ju ideme zahrať. Hra tu práve teraz 2,2k ľudí, čo je docela v pohode a 510 miliónov vizíc. Poďme na to, dávaj pani, poďme to hneď spustiť, let's go. Tak, nachádzame sa už v hre a máme tu také dailíčka. Máme tu 300 coinov climb, takže my si krásne climbneme. Potom máme day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7. Takže dáme pani let's go, tu máme coiny, tu máme aký gift, tu máme show, bike, spin, support, config, AFK a reset. Tak dáme poďme na to, máme tu náš bicykel, mám tu aj Sokyho merch. Takže pozdravujeme Sokyho a dámy a pani, poďme na to, ne, pani, na to, ideme toto običko prekladať, pozor a... No tak to bolo veľmi čestné. OK, ja to dá takú dúhu, dámy a páni, tak poďme skočiť, OK, máme to, let's go. Hor nám to ukazuje, kde sa práve nachádzame, čo je velice good. OK, nie. A som, dámy a páni, spadol. Dáme pani, poďme ďalej, my sa určite nevzdávame, tak let's go. Skáčeme, tak, super, let's go. Skoro, aj. A opäť sme spadli. Poďme ďalej, dámy a pani, poďme to tu skúšať, poďme to tu lomiť. Máme tu aj free jeden gift, takže my si ho určite otvoríme. Poďme si otvoriť tento free giftík. Poďme na to a máme tu čo? Máme tu 50 coinov, dámy a páni, čo nám bude určite trebať do shopíku. Kde som aj za Robuxy kúpiť nejaké veci, ja Robuxy mám 495 Robuxov, takže kľudne by som aj mohol rozdávať. Máme tu Ghost Bike, Book, Lauhir Train, News, Camo, alebo Neon Party Animal Sapphire, takže určite velice cool. Potom tu máme aj bicykle, ktoré budú stať asi coiny pravdepodobne a máme tu že Yours Trails, máme tu tento jeden bicykel, alebo Bone bicykel za 2999 Robuxov. A ešte aj spiny. Máme tu jeden spin, poďme na to, máme tu spiny 2. A padlo nám 50 coinov. Máme tu ešte jeden spin, tak poďme na to. A čo nám padne, padlo nám ďalších 50 coinov, OK. 100 coinov, OK, dá sa a potom až za 24 hodín si môžeme opäť zaspinúť. Tak dajme pani, my poďme ďalej a poďme toto celé doskákať. Ideme dobre alebo zle, sa mi zdá, že ideme na opačnú stranu, ne, ideme v pohode. Ideme v pohode, ale opäť som spadol. Máme tu ďalší gift. Poďme si ho pozrieť, bude tam opäť asi 50 coinov. Áno, máme tu 50 coinov a potom za 2 minúty tu máme už 100 coinov, potom spin, 200 coinov, double jump, 2x spin, 300 coinov a Rocket BMX. Let's go. A máme to, že AFK miestnosť, takže to, aha, toto je AFK. Dámy a páni, skáčeme. Tak, super, let's go. A už sme na ďalšej stage. Super, ideme. Hore už sme, no, v polke by som chcel byť, ale toto bude veľmi tesné, dámy a páni, a som spadol. Dámy a páni, my sa nevzdávame, máme 575 coinov, čo je určite velice good a ideme ďalej. Hop, tak super, let's go. To už nemôžem pokaziť, a zase to pokazil, dáme a páni, to je neskutočné, to je neskutočné. Super. Tak, musíme ísť ďalej. Teraz hlavne opatrne, let's go. Máme to, let's go, máme ďalšiu stage. Poďme ďalej, dáme a páni, poďme ďalej. Tu bude veľmi tesné, ale máme to. No a teraz som to ja sám zle skočil, že veľká škoda. Tak, let's go. Ideme ďalej. Paráda, ajajaj. Poďme si ešte pozrieť support, to sú asi nejaké Robuxy. Jop, a máme tu nejaké every cup of coffee, slice of pizza or blow of ramen helps bring new updates and feature to the game. Ok, takže my si môžeme kúpiť kávu za 25 Robuxov, pizzu za 50 Robuxov a nejaké nudle s vajíčkom za 100 Robuxov. Máme tady potom také settings, máme tu že hudbu, ok, a ide sa dáme pani oznova. Máme tu aj že leaderboards, asi tých najlepších hráčov, pardon. Máme tu aj spin me, počkaj, je tam sú si ísť. Spin me, to čo robí?
AFK zóna. OK, dámy a páni, keď na tomto videu bude čo najviac lajkov, že viac ako 10 lajkov, tak si do ďalšieho videa kúpim tento Raidjet bike 1 za 249 robuxov, dámy a páni, takže určite lajkujte a my si to kúpime. Samozrejme nie je to na isto, ale kúpil by som to, keby tu fakt bolo, že mega veľa lajkov. Tak dáme pani, a my ideme ďalej, ideme odznova to si tak prelomiť, takže poďme na to, toto bude teraz úplne, že easy, super, tak, let's go, máme to. Pozor, ok, sme na ďalšie stage, docela veľký sek, tak super, bacha, ale pani, opäť sme spadli, takže musíme ísť odznova, no a teraz musíme ísť tam, no. Máme tu ďalší gift, dámy a páni, takže tam by malo byť tých 100 coinov. Čo by bolo velice fajn. My tu na tejto stage zastavíme. Tak, zastavíme tu. A otvoríme si 100 coinov, čo je fakt, že brutál dobre. 100 coinov, 50 nebolo nič, ale 100 coinov to už je velice good. A máme tu nejaké hviezdy, dámy a páni, takže poďme ich preletieť. Pozrieme sa na to, koľko tu máme hviezd. Velice good, super. Let's go, ďalšia duha. A máme tu aj ďalšiu stage, let's go, dámy a páni. Poďme ďalej na aké rýchlostné tieto kumpy. Hop, let's go, opäť ďalší sek, dámy a páni, sa fakt ospravedlňujem. Máme 700 coinov, čo je fakt vynikajúce. Máme tu nejaké slenko, alebo nejaké proste žlté gule. Tak, super, máme to, yes. A sme, dáme pani, za takú stredku, ale pozor, a padáme. Dámy a pani, keď sa vám toto videjko páčilo, dajte na tomto videjku like a my sa vidíme u ďalšieho takéhoto podobného Roblox videjka. Čaute.